Ahojte. Dnes mám pre vás staré a nové fotografie Bratislavy. Mám pre vás dve historické fotografie a dve nové fotografie Bratislavy. Tak, toto je prvá fotografia. Je to stará fotografia, historická fotografia. Vidíte? Je to čierno-biela fotografia. A táto fotografia je z roku 1973. Tak, čo je na fotografii? Na fotografii je Michalská veža. Toto je veža a veža sa volá Michalská veža. A tu je ulica, toto je ulica a ulica sa volá Michalská ulica. Hej? Michalská veža a Michalská ulica. Tak, na ulici sú ľudia. Toto sú ľudia, toto sú ľudia. Na ulici je veľa ľudí. Tak. Toto sú domy. Aj toto sú domy. Tieto domy sú obchody. Napríklad, toto je obchod. Volá sa suvenír. Suveníry sú malé objekty z Bratislavy a turisti kupujú suveníry. Hej? V tomto obchode ľudia kupujú suveníry z Bratislavy. Turisti kupujú suveníry. A tu je obchod a tento obchod sa volá obuv. Čo je obuv? Obuv sú topánky, hej? Toto sú topánky, to je obuv. A v tomto obchode ľudia kupujú topánky, ľudia kupujú obuv. Tak tu sú obchody, aj tu sú obchody. Vľavo sú suveníry a vpravo je obuv. Tak, toto je nová fotografia, je to moderná fotografia a táto fotografia je z roku 2020. No, a táto fotografia je večer. Večer znamená, hej, toto je večer a toto je deň. Táto fotografia nie je cez deň. Cez deň svietí slnko. Ale teraz je večer. Nesvieti slnko, svietia lampy. Hej, toto je lampa a lampa svieti, lebo je večer. Aj tu je lampa, aj táto lampa svieti, aj táto lampa svieti. Aha, aj tu je lampa, ale táto lampa nesvieti. Asi nefunguje. Tak, toto je reštaurácia. Ľudia sú v reštaurácii. Toto je menu. A aj menu svieti. Hej? Lampa svieti, aj menu svieti. Ľudia sú v reštaurácii a ľudia sú na ulici. Tu je Michalská veža. Na veži sú hodiny a vo veži je múzeum. Toto sú obchody. Tu je obchod suveníry. Áno, je to obchod so suvenírmi, obchod pre turistov. A v histórii bol obchod so suvenírmi vľavo, hej, ale teraz, v roku 2020,
sú suveníry vpravo. Tak, tu sú suveníry. Toto neviem. A toto je dom cigár. To je obchod, kde ľudia kupujú cigary. Hej, cigary. Pozor, cigary nie sú cigarety. Cigarety sú malé, ale cigary sú veľké a hnedé a drahé. Napríklad kubánske cigary. Tak, toto sú obchody. Obchod so suvenírmi, obchod s cigarami. Toto sú reštaurácie. A to je všetko. Tak, ďalšia fotografia. Na fotografii je Grasalkovičov palác. Hej? Toto je palác a palác sa volá Grasalkovičov palác. Táto fotografia je stará, je z roku 1963. Je to čierno-biela fotografia. Tak, toto je Grasalkovičov palác a tu sú ľudia. Prečo? Ľudia čakajú na autobus alebo na električku, hej? Lebo toto je zastávka. Zastávka autobusu znamená, že autobus ide, ide, ide a na zastávke stop zastaví, ľudia idú do autobusu a potom autobus ide ďalej. Tak toto je zastávka a ľudia čakajú. Myslím, že čakajú na električku, nie na autobus. Prečo? Lebo tu sú koľajnice a autobus nepotrebuje koľajnice, ale električka potrebuje koľajnice. Tu je semafor a palác, Grasalkovičov palác, je veľmi, veľmi starý. Táto fotografia je z roku 1963, ale palác je z roku 1760. Grasalkovič bol aristokrat a Grasalkovič v roku 1760 postavil tento palác. A v paláci boli bály a koncerty. Bál je ako party. Bál je party pre aristokraciu. A boli tam aj koncerty, veľmi dobré koncerty. Napríklad tam bol koncert Haydna. Toto je Haydn a Haydn mal koncert v Grasalkovičovom paláci. Dobre, to bolo dávno, dávno v histórii. Ale táto fotografia je z roku 1963. Čo bolo v paláci v roku 1963? Neboli tam bály, nebola tam aristokracia. Grasalkovičov palác bol dom pionierov. Pionieri a pionierky boli deti. Je to trochu ako scouting, hej, ako komunistický scouting. Za komunizmu deti boli pionieri a pionierky. Vidíte, majú uniformy, majú červené šatky. A dom pionierov bol dom, kde boli aktivity pre deti a hry pre deti. Aj moja mama, keď bola malá, keď bola pionierka, chodila do domu pionierov. Tak, a toto je nová fotografia. Toto je Grasalkovičov palác
v roku 2020, áno. Tak toto je palác, ale čo je v Grasalkovičovom paláci teraz, v roku 2020? Nie je tam dom pionierov, nie je tam aristokracia, je to prezidentský palác. To znamená, že je to rezidencia prezidentky. Toto je slovenská prezidentka. Slovenská prezidentka sa volá Zuzana Čaputová a je to super prezidentka. Zuzana Čaputová je veľmi dobrá prezidentka, áno. A Grasalkovičov palác je rezidencia prezidentky. Čo to znamená? Prezidentka nebýva v Grasalkovičovom paláci, ale niekedy pracuje v Grasalkovičovom paláci. Hej? A keď je prezidentka v paláci, pred palácom sú stráže. Toto sú stráže. Vidíte, majú špeciálne uniformy. Tu je slovenská zástava a slovenská zástava má tri farby. Biela, modrá, červená. A vidíte, že aj táto špeciálna uniforma má tri farby, slovenské farby, biela, modrá a červená. Tu sú dvere do paláca, tu je červený koberec, stromy, malé stromy. Tak, tu je palác a je tu zastávka. Je tu zastávka. Toto je zastávka. Ale nie je to zastávka električky. Je to zastávka autobusov a trolejbusov. Autobus je normálny a trolejbus potrebuje káble. Toto sú káble, trolejbusové káble. Hej. V histórii bola zastávka tu, myslím, ale teraz je zastávka tu. A tu je človek na bicykli. Hej, bicykluje. Aj tu je druhý človek na bicykli. Super. Tu je semafor a tu je veľký dom, volá sa Tatra Centrum. Sú tam obchody, reštaurácie a tak ďalej. A toto je námestie a toto námestie sa volá Hodžovo námestie. Ale v histórii sa volalo námestie mieru, tak ľudia hovoria Hodžovo námestie alebo námestie mieru. Oficiálne meno je Hodžovo námestie, ale ľudia hovoria námestie mieru. A tu je fontána. Toto je fontána a toto je detail fontány. Vidíte, že toto je planéta, planéta Zem a tu je voda. Tu je Bratislavský hrad a aha, vo fontáne je pes. Vidíte? Tu je pes. Je vo fontáne a pláva vo fontáne. Ó, toto je veľmi pekná fotografia. Pes vo fontáne. Tak, to je všetko. Čaute.